Zdravíčko, dámy a páni, vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli, no a vítam vás pri dnešnom pozvánkovom videu na jubilejný STY stream, ktorý nás dneska čaká. Áno, dámy a páni, nemôžem tomu uveriť, takmer celých 5 YouTube sezón nám trvalo, aby sme sa dostali k jubilejnému STEMu streamu na mojom kanáli a dnes sa to stane realitou. Čaká nás ešte druhý tréning na veľkú cenu Singapuru, ktorý bude končiť presne o 4. No a ja by som chcel začať ten dnešný jubilejný STY stream tak zhruba medzi 16.15 až 16.30, takže medzi 4 na 5 až pol piatou. Tak myslím si, že taký úplne ideálny čas. A včera sme začali medzi 15. a 16. Dneska trošku neskôr. A máme sa na čo tešiť, dámy a páni. Tak včera som už niečo málo naznačoval, že čo nás dneska zhruba bude čakať. No a už to môžem konečne povedať. Pokiaľ si pamätáte to CDčko, ktoré som vám hovoril, že si zapamätajte, keď som vám ukazoval všetky moje CD hry počas včerajšieho špeciálneho Pocket streamu, tak to CDčko, ktoré som pripomínal, že si zapamätajte, tak to bude dneska taký náš hlavný hrdina, pretože dneska, dámy a páni, sa pozrieme na mojich vôbec prvých 5 hier v živote, ktoré som hral, plus ešte možno nejaké menšie dodatky si dáme k tomu, aby to nebolo tak málo, lebo všetky tie hry, ktoré nás čakajú, tak sú relatívne krátke, nie sú nič extra dlhé a vlastne chcem, aby sme si proste užili čo najviac a čo najviac zaspomínali na staré dobré časy. Takže včerajší 99. stream bol hlavne o pokeci, o pokecaní si spoločne s vami a v zápäti o ukážke všetkých mojich hier. Aj keď som nestihol všetky, ešte dneska by som v závere streamu chcel urobiť také druhé pokračovanie toho predstavenia všetkých mojich hier. Ešte ich tam pár zostalo, takých tých, ktoré sú tak trošku nelegálne stiahnuté cez internet, ale verím, že to dneska dáme dajako, ja verím, že áno. Takže myslím si, že dámy a páni, máte sa na čo tešiť, máte sa na čo tešiť. Verím, že si dnešný stream nenecháte ujsť, pretože naozaj dneska, verte či nie, je to jubilejný STY stream na mojom kanáli. Ubehlo to neskutočne rýchlo tých 5 rokov takmer a naozaj sme sa dožili tej jubilejnej stovečky a dneska sa stane tá stovečka realitou. Takže zhruba za 2 hodinky nám štartuje ten stream. Vy si ešte užite druhý tréning. Verím, že ste si užili dnešný prvý tréning, ktorý bol viac menej taký trošku menej aktívny, pretože prvý a tretí tréning ešte zajtra v sobotu ešte sú počas ako denného svetla. Sú počas denného svetla v Singapúre a vlastne denné svetlo nie sú ideálne podmienky pre Singapur, pretože tá hlavná časť víkendu sa jazdí za noci. A za noci sa jazdí druhý tréning v piatok, kvalifikácia v sobotu aj nedeľné samotné preteky. Takže to je taká tá najdôležitejšia časť víkendu. No uvidíme, nechajme sa prekvapiť, že ako to bude vyzerať. Takže vy si užite druhý tréning na veľkú cenu Singapuru. Verím, že ste si užili ten prvý dnešný. A teším sa na vás po druhom tréningu, dámy a páni. Teším sa na vás krátko po druhom tréningu medzi 16.15 až 16.30. Pri štarte nášho jubilejného STYho streamu na mojom kanáli z mojich prvých 5 hier v živote plus ešte niečo navyše, takže máte sa rozhodne na čo tešiť a verím, že to bude stáť za to. Takže dámy a páni, nebudem to naťahovať, myslím si, že asi toľko to pre toto video, pardon, nejak sa myčka zase. Nedávno som iba dojedol obed a furt sa mi to potom deje, že sa myčka krátko za obedom, takže tak, ale to je vedľajšie. Takže ešte raz a naposledy srdečne vás pozývam, dámy a páni, na dnešný, robím to nerád, že pozvánkové video robím v ten deň, kedy má stream začať, ale bohužiaľ včera sme skončili relatívne trošku neskôr, ako som plánoval, takže som bohužiaľ včera už nestihol natočiť pozvánkové video do tej 8. večera. Takže až teraz takto pár hodín pred štartom streamu. Takže srdečne vás pozývam, dámy a páni, na dnešný jubilejný STY stream na mojom kanáli z mojich vôbec prvých 5 hier, ktoré som v živote hral, plus ešte niečo navyše okrem týchto 5 hier. A stream sa začne medzi 16.15 až 16.30, teda krátko po skončení druhého tréningu na veľkú cenu Singapuru. Tak verím, že si to nenecháte ujsť, že
tú jubilejnú stovečku oslávite spoločne so mnou a ja spoločne s vami a už sa teším na vašu návštevu v odzovkách na dnešnom streame. Tak verím, že si ju necháte ujsť. To je z mojej strany všetko, snad som na nič nezabudol, snad som povedal všetko, čo som mal, takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, toto pozvánkové video na jubilejný stream, pokiaľ sa vám páčilo, tak nezabudnite mu hodiť like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociakým videom kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať. A vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje novinaté video na kanáli. Plus nebudete skočiť na môj Facebook, Matúš Šalám, odiahnete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá, či už z mojich dovoleniek, alebo z mojich oslav. Tak, to už je, dámy a páni, naozaj všetko. Ja sa s vami pre zatiaľ lúčim. Vy si užite druhý tréning na veľkú cenu Singapuru. No a za necelé 2 hodinky sa vidíme a počujeme na štarte nášho jubilejného 100. streamu na mojom kanáli. Do tej doby sa majte krásne, užívajte si druhý tréning a o zhruba 2 hodinky zatiaľ pri jubilejnom 100. streame zatiaľ do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.